Music licensing reimagined. Koľko si myslíte, že viete o Bohu? Porozmýšľajte. Koľko si myslíte, že viete o Bohu? Dal vám niekedy niekto takúto otázku? Že existuje nejakých 100%, ale koľko vieš ty skutočne o Bohu? Není to nejaká písomka, nebudem tu vyťahovať nejaké, že rozdajte si tieto lístky a pera a nejaké tieto. Aj keď by som mohol, toto sa dá trhať. Ale podstatné je to, že nejde o to, že koľko o Bohu vieš, ale koľko z toho vlastne žiješ. Pretože nemáš úžitok z informácie, ale máš úžitok, keď tú informáciu použiješ. Je to tak? Páni učiteľky by boli najradšej, keby žiaci používali všetko vo svojom živote, čo sa im len dá. Sú nejaké všeobecné informácie, že počas života prídeš na to, že ty, tak toto som sa na čo učil. Ale prídeš na to, že tak minimálne na túto krížovku, ktorú už neviem niekoľko dní vyriešiť, tak tu sa mi podarilo vyriešiť, že toto sú tie všeobecné informácie. Ale sú také informácie, ktoré sú super, keď ich vieš vo svojom živote aj použiť. Je to tak? Jeden pastor, môj obľúbený kázateľ, teda hovoril, že týmto spôsobom môžeš byť aj napríklad Žid, kresťan, moslim, akékoľvek vierovyznanie. Stačí si ho naštudovať a máš o tom informácie, tak fakt, že ľudia takto žijú, že toto viem a ja už to poznám, ja som kresťan. Ale absolútne o to nejde. Ja som chodil na náboženstvo, ja som chodil na rôzne vyučovania a všetko a vedel som už nejaké informácie, ale viete čo? Zomrel by som vo svojich hriechoch. Zomrel by som ako hriešný človek, pretože som nepoužil jeden z najzákladnejších veršov, ktorý sa píše v Rímanom. Ktorý to je? Viete povedať? Rímanom 10.9. Preto ak vyznáš Pána Ježiša svojimi ústami a srdci uveríš, budeš spasený. Budeš spasený. Veľa ľudí vidí Boží dotyk a Boží zázrak. Buď ho znegujú a povedia, že to bola náhoda, alebo proste povedia, že áno, to bol Boh, to je super. Ale to je všetko. To je všetko. Na základe toho, že videli zázrak, uznali vo srdci, že je to zázrak, aj tak nesklonili koleno. Fú. Zoberte si ľudí, keď stáli pred morom, Mojžiš zdvihol ruku, more sa rozostúpilo, prešli, na druhej strane boli šťastní, že neboli povraždení. Koľko im to vydržalo? Poprvý problém. Mali informáciu, že Boh je aký mocný, aj som to videl, ale prišli po prvý problém a zrazu plakali. Viete, aký bol ich prvý problém? Smäd. Prešli more a boli smední. A začali plakať. A zrazu na základe smedu zabudli všetko to, čo sa udialo pár dní dozadu, čo Boh urobil. On rozostupí more, ale vieš čo, nedokáže si dať piť. To je teda. To je silný Boh. Ja verím, že Boh ťa vedie v živote a dokáže previesť všetky prekážky. Amen? Ale musíš si držať túto informáciu. Všetko je možné
tomu, kto verí. Poznal si tento verš? Poznal. Mnoho ľudí ho pozná. Mnoho kresťanov ho pozná. Ale ak sa ho dokážeš držať pevne vo svojom srdci a povedať, Boh ma vyslobodí, Boh ma z tohto dostane, až vtedy uvidíš, že skutočne ťa Boh vyslobodí. Takže nie sú to informácie, ktoré zachraňujú životy, nie sú to informácie, ktoré ťa požehnajú, nie sú to informácie, ktoré ťa dostanú z akéhokoľvek problému. Je to viera v Boha a v jeho zasľúbenia. Že on skutočne urobí to, čo povedal, že urobí. Ja chcem dnes, možno to tak nevyzerá, ale chcem dnes začať, neviem, koľko mi to bude trvať, ja to neohraničujem, dokedy Pán nestopne, také dlhodobejšiu jednu tému a chcem hovoriť o pokore a podriadení. Pretože z pokory a podriadenia môžeš mať veľký úžitok vo svojom živote. Neodpovedaj, ale chcem ti len navodiť, aby si rozmýšľal. Máš vo svojom živote nejaký osobný, duchovný problém alebo vec, nejakú telesnosť, ktorou roky zápasíš. Akože není si podej vplyvom, ale prichádzajú stále nejaké podnety, stále nejaké vnemy a stále si pod vplyvom nejakej ťažoby, ťažkosti, strachu, závisti, čohokoľvek. To vieš iba ty sám. Ja to nevidím teraz, áno, nevidím do srdca ľudí. Máš takéto niečo? Tak chcem, aby si minimálne chod vždy v nedeľu sem na bohoslúžby, ale chcem, aby si chodil teraz na tieto časti, keď budem kázať. Pretože verím, že ti to môže veľmi veľa vecí poriešiť v tvojom živote. Aj keď sa to nezdá. Keď sa povie pokora, podriadenie, poddanie sa, tak neviem, čo si predstavíte, ale veľa ľudí toto nemá rado. Pretože si väčšinou predstavia to, že je nejaké puta na rukách, že som niečím zviazaný, že ja si nemôžem žiť ten svoj život, kedy chcem, čo chcem, ako chcem. V úvodzovkách slobodu. Nemôžem si žiť slobodu, lebo som niekomu podriadený, lebo som niečomu podriadený, lebo niečo mi určuje, ako mám robiť, čo mám robiť. Obmedzuje mi to slobodu. To je také obmedzujúce, takéto niečo. Ale pritom je to tak veľmi požehnávajúce. A dnes, na konci kázne, keď mi dáte 2 hodinky, na to prídeme. Necelé. 1:50. Dobre, bol to vtip, ale správne sa zasmiali. Aj keď viete, nikdy neviete. OK, poďme na to. Mám to na takých pár stránkach iba, ale ja to dám, nebojte. Potrebujem to ukončiť, ale verím, že dojdeme na to dnes, na jednu časť, ktorú do vašeho života pokora prináša a z ktorej môžete mať obrovský úžitok. Boh nevydal svoje zákony a nezjavil nám ich skrze Ježiša Krista, ktorý chodil ako človek po tejto zemi, nie ako Boh, chodil ako človek po tejto zemi a on nám ukazoval, ako on chodí Božím slovom. Amen? Mal z toho Ježiš úžitok? Z Božieho slova? Mal ochranu? Mal zaopatrenie? Mal. Boh bol s ním. A dokonca vybojoval pre mňa i pre teba najväčšie víťazstvo.
Pre celý svet najväčšie víťazstvo. Len preto, že bol pokorný. Len preto, že si nepovedal, že ja chcem žiť slobodne. Častokrát to znamená bez Boha. Ale tento svet je slobodný, bez Boha a zomierajúci hlavne. Kto je pri projekcii? Romanko, dobre. Mali by tam byť vypísané tie verše, takže sústredím sa aj ja na to. Matúš, 3. kapitola, 17. verš. Buď to hľadajte, ale malo by to byť všetko už pripravené. Je to tam? A z nebies zaznel hlas. Toto je môj milovaný syn, v ktorom mám zaľúbenie. V ktorom sa mi zapáčilo. Ktorý je úžasný. Ktorého veľmi milujem. Pozrite sa na neho. Toto je on. Toto dával Boh najavo. Všetci to tam počuli. Keď to Boh povedal. Môžeš vo svojom živote robiť a roztrhať sa, pracovať pre Boha, pracovať v cirkvi, nosiť babkám tašky s nákupmi ťažké a ja neviem čokoľvek môžeš makať. Ale aj tak nebudeš to počuť nikdy. Je to možné, že to nebudeš počuť? Od Boha, že toto je moje milované dieťa, toto je môj milovaný syn. Hovorím o výkone. Sú ľudia, ktorí sú zameraní na výkon, že potrebujú makať pre Boha. Ideš a slúžiš a ideš proste. A je z toho vlastne obrovské poviazanie, že keď niečo nerobíš pre Boha, tak si pre neho ničím. Pán Ježiš sa tu dal pokrstiť. Nič dovtedy neurobil. Neslúžil, len prišiel za Jánom a povedal mu, Ján, pokrstím. A on povedal, nie. Ježiš ho musel napraviť, povedal, že musíme urobiť všetko to, čo je spravodlivé. A Ján povedal, Ježiš, keď ty hovoríš, že toto je spravodlivé, poďme na to. Pokrstil ho a v tom zaznel hlas. Ježiš ešte nič neurobil. Žiadna služba v kostole, žiadna služba, ja neviem kde, nič proste neurobil, čím by ho Boh poveril, že mal robiť. Nič nerobil. Pokrstil sa. A Boh bol s ním spokojný. Boh nad ním hovorí, toto je môj milovaný syn. Vieš o tom, že toto zaznelo nad tebou, keď si sa pokrstil? Toto zaznelo nad tebou. Toto je moje milované dieťa. Boh to povedal. Nie počuteľným hlasom ako pri Ježišovi, ale Boh to povedal, reagoval na to, čo si ty urobil a rozhodol si sa urobiť. Ponoril si sa do vody, starý človek zmizol, z ktorého mal diabol radosť, ale vyšiel nový človek, z ktorého mal Boh radosť. Nový život vyšiel hore. Boh mal radosť z teba, vieš o tom? Boh povedal celému bezbožnému duchovnému svetu, toto je moje milované dieťa, v ňom sa mi zapáčilo. A diabol sa mohol aj dotrhať. Každá duchovná bezbožná mocnosť môže robiť čokoľvek, pretože Boh nad tebou povedal, ty si moje milované dieťa. Nie je to výkon, ktorý potrebuješ podávať. Nie je to výkon.
Boh pozrel tak na Ježiša. Otázka len tak narýchlo. Čo videl skutočne Boh? Prídeme na to. Matúš 17. kapitola, 5. verš. Sme tam? Tu je Ježiš so svojimi učeníkmi na hore premenenia. A Ježiš sa rozpráva ešte s Mojžišom a Eliášom a kým ešte hovorili, chlapi boli zmetení veľmi, čo sa tam dialo, pretože Pán Ježiš začal svietiť. Takéto niečo nezažili absolútne vo svojom živote, takže viem si predstaviť aspoň z časti, že ako museli byť veľmi dotknutí, čo sa to tu deje. A hovorili si medzi sebou, že čo je toto? Videl si to bola kedy? No vieš, predvčerom, nevidel som to. Ty si videl také? Nie, nevidel som také niečo. Boli tam traja. A v živote také niečo nevideli. Peter, ktorého sem tam huba predbiehala, tak ten začal niečo hovoriť o stánkoch. Postavíme si, je to super, tu si urobíme 3 stány, jeden tebe, jeden nám, proste to bude jaké super a ostaneme tu. Ale pritom nevedel, čo hovorí chudák. Tak bol zmetený z toho všetkého. A Boh v tom do toho vstupuje, príde oblak, zahalí ich. A čo povedal Boh? Povedzte to. Toto je môj milovaný syn, ktorého som si obľúbil. Ďalej. Jeho počúvajte. Jeho počúvajte. Druhýkrát otázka. Čo Boh videl na Ježišovi, keď tu ešte pridáva a hovorí, toto je môj milovaný syn, jeho počúvajte. Jeho počúvajte. Pán si ho vyvolil, aby viedol cirkev. Celúčičku cirkev. Jeho počúvajte. On má slova pravdy. On má slova života. Druhýkrát sa rozpýtam, čo videl Boh na Ježišovi? Keď ešte takúto zodpovednosť mu dal, jeho počúvajte. Toto je ten, ktorý mi, inak povedané, toto je ten, ktorý mi robí radosť. Iné preklady hovoria. Ktorý mi robí radosť. Kto by nechcel mať deti, ktoré robia proste radosť? Iba radosť. Radosť. Pána, nášho Boha, môžeme potešiť ako? Je jediná vec v Božom slove, ktorá je napísaná, že môžeme Bohu spôsobovať mu radosť. Není to chyták, je to presne tam povedané. Daj Židom 11.6, Romanko. Bez viery však nie je možné zapáčiť sa, alebo zalúbiť sa, alebo páčiť sa Bohu. Viera je vec, ktorá potešuje Boha. Znovu sa pýtam, čo videl Boh na Ježišovi? Vieš, viera je veľmi podstatná v tvojom živote, aby si tešil Boha. Pretože, znovu hovorím, môžeš robiť toho obrovské množstvo.
nehovorí Božie slovo, čo nie je z viery, je hriech? A môže to prísť akýkoľvek náklad, ale není to nič hrozného nad tebou povedané. Pretože máš veriť v každý jeden čas, každú chvíľu, že Boh je s tebou, Boh ťa vedie, Boh je za teba, nech sa s tebou deje čokoľvek. Môžeš sa rozkrájať, ale v tvojich skutkoch musí byť viera a samozrejme láska. Čas, poviem ti, kedy potešuješ Boha. Modlíš sa teraz aktuálne, máš niečo proste, čo také osobné pre seba, že modlíš sa, že Pane, v tomto potrebujem preraziť, toto by som potreboval, alebo máš niečo také, za čo sa modlíš? Ale môžeš hovoriť modlitby a odriekať ich od nemláta do nemláta, hodiny a hodiny, ako nejakú, básničku. Ak v tom nie je viera, Bohu sa to nepáči. A pritom si sa modlil 3 hodiny. Ak je to bez viery, je ti to na nič to nevypôsobí a zbytočne si 3 hodiny si mohol byť na futbale. Viera je veľmi podstatná. Ak sa modlíš za niečo, v tvojom srdci je viera za tú vec, ešte to ani nevidíš, ale modlíš sa, ešte to ani nemáš, ale modlíš sa, ešte ťa to bolí, ale ty sa modlíš, ešte sa ani nezmenila ani trošička tá situácia, ale ty sa modlíš, tak to je čas, kedy potešuješ Boha. Ak to už dostaneš, tam už nie je potrebná viera. Ty už to vidíš a máš to. Takže čas, kedy ideš proste na modlitbu a niečo si od Boha pýtaš, alebo chceš nejaký vhľad do nejakej situácie, je čas, kedy dôverieš Bohu, že On ti prinesie tú správnu informáciu, alebo ťa z niečoho vytrhne, alebo ti niečo dá, alebo nie to už čokoľvek, to je čas, kedy potešuješ Boha. Boh je veľmi potešený tebou, pretože dôveruješ mu a veríš mu, že jeho slovo je mocnejšie, než ty, čo by si v tej situácii dokázal urobiť. Je to tak? Pretože neveriaci chodia tak. Ja si pamätám, keď som si vyhrnul rukávy a povedal som, ja to vybavím. Teraz už chodím bez rukáv. Nie. Teraz hovorím, Pán stojí za mnou. A ja chcem potešovať Boha. Pán stojí za mnou. A dáva mi to oveľa väčší pokoj. Dáva mi to oveľa väčšiu odvahu v akejkoľvek situácii. Nech stojí človek proti mne, alebo ich aj 10. Nech ohovárajú, nech hovoria, proste nech robia, kujú plány. Nie je v Božom slove napísané, že žiadna zbraň proti tebe nebude úspešná. Ale iba vtedy, ak veríš a dôveruješ Bohu a nezasiahneš ty do tej situácie so svojím konaním, so svojimi ústami. Je to tak? Boh sa postaví za teba. Ale nesmieš vykročiť. Keď si to odovzdal Bohu, tak prestaň robiť kroky voči tomu. Dôveruj Bohu. Keď som si pripravoval túto kázeň, tak mi to veľmi som čerpal z tej situácii, keď nám zavolali z domova a povedali, že ozvala sa Tobiasova mamina a ona ho chce naspäť. Mne to skoro srdce utrhlo. Proste už bolo rok, to bolo bábätko, mal rok a aj niečo a on bol u nás, my sme boli rozhodnutí, že si ho nechávame. Od 7. dňa som mu vstával, vždy som bol jak
na špendlíkoch, rozumiete, matky, viete, o čom hovorím? A ja som išiel na kolena a hovorím, Bože, a bol som taký, že ja utečím od teba ďaleko, jak Jonáš. Som myslel, zdrhnem proste. Následnem na prvý vlak a zmiznem ti z očí. Kam by som zmizol? Viete, no už... Proste som bol zúfalý. Ale v tom hovorím, Bože, nie. Ty vyslobodzuješ zo všetkého. Ty dáš do poriadku všetko. A hovorím, dôverujem ti, nech urobíš čokoľvek. A prišla mi odpoveď, ako som sa modlil. Žehnaj jeho mame. A ja hovorím, nie. No bolo to ťažké pre mňa žehnať babe, ktorá mi berie už môjho syna. Prevalcovala ma, namiesto milosti ma prevalcovala telesnosť. Ale zase mi to prišlo, hneď, ak som to povedal, ma prefackali vlastné ústa. Hovorím, Bože, prepáč. Viem, že to bola sprostosť. Z mojej strany, hlúposť. Budem. Dal som to cez zuby, ale dal som to, potom na plné ústa a dal som to a prišiel obrovský pokoj a nakoniec nám ho ona odovzdala. A to sa udialo ani nie 24 hodín odtedy, keď som sa modlil. Na druhý deň som išiel ráno o 10:00 tam, na 10:00 a ona povedala, ja vám ho dávam. Nikomu inému, iba vám ho dám, lebo u vás je mu dobre. A ja som nevedel, či mám plakať, alebo čo mám, ale uhral som to nejako a potom v aute som hulákal a chválil Boha. Amen. Máš takéto niečo? Ja sa predýcham. OK. Boh, to tu bolo už povedané, Boh hľadí na srdce. Na srdce človeka. On nehľadí, a som mu vďačný, že hľadí na srdce. Nepozerá na obal, na telo, ale hľadí to, čo je v srdci. To, čo je tam skutočné v tom srdci. A toto videl aj ohľadne Ježiša. Ježišové srdce mu bolo totálne podriadené v úplnej pokore, že Bože, ty máš pravdu. On to videl. Vyšiel z tej vody, bol na hore a Boh videl Ježišove srdce a povedal, toto je môj milovaný syn. Za ním chodte, jeho počúvajte. Videl, že jeho srdce je to isté, ako keby bol sám Boh tu. Vedel, že bude viesť milovaný národ, ľudí, ktorí uveria Bohu, bude viesť tak, ako keby Boh bol tu, on osobne sám. Ale bol tu Ježiš, ktorý tu prišiel na to, aby nadstavil ľuďom správnu cestu a samozrejme predtým, aby nás očistil. Ale už to bolo v tom srdci. Ja, Bože, urobím to, čo ty chceš. Toto videl Boh v Ježišovom srdci. Matúš 12. kapitola. Je tam? Ja cúvnem zase. Ideme dosť z Matúša, som vďačný za Matúša, ktorý nám tu zanechal evanjelium. Takže Matúš 12 od 14. verša. Farizei však vyšli von a radili sa o ňom, ako ho zahubiť.
keď sa Ježiš o tom dozvedel, odišiel odtiaľ. Mnohé zástupy išli za ním. On všetkých uzdravil. Prikázal im však, aby o ňom verejne nehovorili. Koľko viete, že keď Pán niečo prikáže, tak to myslí naozaj, že proste není to nejaký len, ja neviem, zbožné prianie, že chlapci však mohli by ste, ale keď Pán Ježiš povie príkaz, tak to aj tak myslí. Nehovorte o tomto všetkom. Nevyvyšujte ma. Nerobte zo mňa niekoho veľkého. A pritom všetci chorí, ktorí tam boli uzdravení. Ale Ježiš im povedal, mlčte o tom. Nehovorte nič o tomto. Čo sa tu udialo, kto vám to urobil, ako sa to... Nehovorte o tom. Že by falošná pokora? Pozrieme sa ďalej. Prikázal im však, aby o ňom verejne nehovorili. To preto, aby sa splnilo, čo bolo povedané ústami proroka Izaiáša. Hľa, môj služobník, ktorého som si vyvolil, môj milovaný, v ktorom mám zaľúbenie. Z tohto ľahko odvodíš, že Boh nechce a nemá rád nejakých vystatovačov. Poďme ďalej. Na neho vložím svojho ducha. On oznámi právo národom. Nebude sa škriepiť ani kričať na uliciach. Nikto nepočuje jeho hlas. Nalomenú trstinu nedolomí a hasnúci knôt nedohasí. Kým nedopomôže právu k víťazstvu, v jeho meno budú dúfať národy. Iný preklad hovorí, v jeho meno budú dúfať pohania. To sme my. To sme my, pohania. V jeho meno budú dúfať národy. Nebude sa škriepiť ani kričať na uliciach, nikto nepočuje jeho hlas. Nie je napísané o Pánovi Ježišovi, že ho viedli ako baránka na zabitie a celý čas mlčal. Neprotestoval. Neplul a nenadával na nich. Prečo to všetko robil? Tu je napísané, aby sa splnilo to, čo napísal prorok Izaiáš. On bol tak pokorný, že bol potichu. Pokora nie je len ísť v Božom pláne, ale pokora je niečo, že si potichu a mlčíš a robíš to, čo máš. Pán Ježiš to robil. On išiel v Božom pláne, poviem to inak. Možno sa usmiete troška. Zaradil sa, alebo viedol niekedy Pán Ježiš nejaký pochod proti niečomu? Bol v nejakom proteste proti nejakej vláde, proti nejakej mocnosti? Bol zaradený v nejakom takomto, že dajte práva psom, alebo urobte toto. A bol niekedy zaradený? Mal rabkač v ruke a robil Bol takýto? Nie je napísané v Božom slove, že poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate. Ktorí sa namáhate. Vieme zdvihnúť ruku. Namáhame sa aj my, pracujeme ťažko, či už fyzicky si obťažený, psychicky. Proste namáhaš sa, môžeš zdvihnúť ruku kľudne. Idem za tebou, Pane Ježišu, pretože sa namáham. Ale prečítajme to ďalej. Čo je tam napísané? Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate,
lebo som tichý a pokorný. A ďalej, učte sa odo mňa. Nepovedal Boh, toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zalúbilo, zapáčilo. Jeho počúvajte. A on hovorí, ja môžem byť frajer zo všetkých ľudí najväčší, ale učte sa toto, byť potichu. Byť pokorný. Učte sa odo mňa. Nemal jedného hriechu Ježiš. A mohol tu vyskakovať a byť frajer proste. Ten, ktorý že Ale on hovorí, poďte ku mne. Všetci, ktorí sa namáhate. Vieš, ohľadom tvojej situácie, čo by ti povedal Pán? Si v nejakej ťažkej situácii a čo by ti povedal Pán? Vrieskaj z okna, nech sa ti uľaví. Hoď tehlu proste od nervov niekomu do okna. Rozkop smetiaky proste, lebo to sa ti tak fajnovo uľavilo. Si sa boli noha, ale nevadí, uľavilo sa ti. Vieš, potrebujem sa vykričať niekde, alebo potrebujem sa riadne vykecať a všetko to na teba chrstnem takto, čo všetko mi urobila suseda, aby si vedela. Alebo čo urobil tamten. Ale Pán Ježiš hovorí, buď potichu a uď sa odo mňa. Buď pokorný. Dôveruj Bohu. On je s tebou. Mal som v kase na jedného kolegu a ten proste urobil nejakú hlúposť, ja to nechcem už rozvíjať, hovoriť o tom čo, to je úplne jedno, ale volal mne, ja neviem prečo volal mne. Hovorím, ja som ten, z ktorého sa vysmievate a usmievate, pretože tam mám v sklade hodené 3 preklady Biblie a slovník a voláš prvému mne, však hore máš tých, s ktorými robíš tie super veci podľa vás, ale volal mne. Takto mi pracovala hlava. Že volá mne? Dobre, však teda. Nechce čokoľvek, tak to je jedno. Tak som zdvihol telefón a povedal mi, čo sa stalo, čo urobil a že teda ja som taký somár a urobil som to a tak. A ja mu hovorím, že vieš čo? Mlč. Povedal som mu to horšie, že držu a ešte neviem čo. Hovorím, mlč. Tam, kde si, klakni na kolená a povedz to Bohu. Bože, ja ti verím a ty ma z tohto dostaneš. A on už počul odo mňa svedectvo. Viedol som ho už k Pánovi. A mu hovorím, dôveruj Pánovi. Dôveruj mu. Keď si mu dôveroval vtedy a prijal si ho za svojho Pána, dôveruj mu aj v tejto veci. Urobil si chybu, ale chod na kolena a mlč. A dôveruj mu. Urobil to, áno. A dopadlo to dosť dobre. Pán je pripravený ti pomôcť aj cez všetky tvoje slabosti a cez všetky hlúposti a všetko. Ale nesmieš sa obhajovať sám. On sa ťa zastane. Je napísané v Božom slove, že on porazil, alebo on je proti pomstiteľovi, ale aj proti tomu, teraz ma nenapadá, mi vypadlo, Izaiášovi je to napísané. On umlčá tvojho nepriateľa i tvojho pomstiteľa. Umlčí každého, ktorý je proti tebe, ale on ho umlčí. Ako ho chceš ty umlčať? Ty mu tu chceš z vlastnej sily niečo proste, ty si taký a veď som ťa videl a neviem, či blablabla. Veď si taký, aký on. Tento svet hovorí o niekom, kto je tichý a potichu, ako o slabochovi. Ale to chcel len diabol urobiť, aby ty si hulákal a robil si hriechy.
Ak si urobíš hriech, že ideš a oponuješ z vlastnej sily niekomu, zastávaš sa vo vlastnej sile, tak ideš v čom? Vo vlastnej sile. Ale pokora ti dáva jeho milosť. Jeho milosť je jeho sila. Akú silu má Boh? Nie je najmocnejší, nie je najsilnejší. Ak si zatvoríš ústa a si pokorný a veríš jemu, Boh sa postaví za teba. Nepostavil sa za Ježiša, keď bol potichu pred Pilátom. Odpovedal mu len na nutné veci. A nevytrhol ho z hrobu na 3. deň. Smrť ho nemohla držať, pretože bol potichu a bol pokorný Bohu. Smrť ho nemohla držať. Pretože pokora dáva milosť na teba. Môj milovaný, obľúbený služobník, ktorý nebude sa škriepiť, nebude sa hádať, nebude kričať. Ja to dokonca asi aj dám. Je veľmi dôležité pre mňa, aby som to dokončil. Pretože chcem vidieť, aby ste vedeli ten začiatok a to, čo som ja tam zbadal, a chcem, aby ste z toho mali úžitok. A my ako cirkev, ako zbor, aby sme z toho mali úžitok. Takže z tohto si ľahko odvodíš aj, aký Ježiš bol. Odvodíš si proste charakter. Ja som nepočul ešte o Ježišovom charaktere kázať. Nepočul som nejakú kázeň vyslovene, že aký bol Ježiš, že nejaký charakter. Tak vieme, že to, čo robil, ale vyslovene o jeho charaktere. Toto je jedna z častí proste, že bol tichý, bol pokorný, nehádal sa, nehulákal, neškriepil sa. Je napísané, že kričal alebo pozdvihol hlas. Jedine, kde bola neprávosť. Každá choroba bola neprávosť. Každý démon, ktorý utláčal človeka, bola neprávosť. Tam pozdvihol hlas a povedal, choď von, alebo buď uzdravený. Ale to nie je škriepenie alebo hádanie sa. Tam vykonával Božiu vôľu. Ale nehulákal, nevrieskal. Však počkaj ty. Pokora a poddanie sa idú ruka v ruke s vierou. Nedajú sa oddeliť. Dám vám 2 príklady. V Biblii sa píšu len 2 prípady, kedy Pán Ježiš povedal o veľkej viere. Len 2. Je to tak? Alebo sa mýlim? Viem o 2. Kde povedal, bola to Sýrofeničanka a bol to stotník. Bol to Riman. Poďme na prvý prípad. Matúš 15:21. Také ľahké, prevratím pár strán. Tam nám začína príbeh kanánskej ženy. Ježiš odtiaľ vyšiel a utiahol sa do okolia Týru a Sidonu. Tu vyšla istá kanánska žena z toho kraja a kričala: Zmiluj sa nado mnou, Pane, syn Dávidov, moja dcéra je hrozne posadnutá démonom. A on niečo povedal? Aké super slova je povedal, že? On jej však neodpovedal ani slovo. Jeho učeníci prišli a prosili ho. Prosím ťa, urob jej povolenie, zbav sa jej. Zbav sa jej, lebo kričí za nami. Ukazuje na nás, proste zbav sa jej. Odpovedal im: som poslaný
k ovciam, ktoré sa stratili z domu Izraela. No ona prišla, kláňala sa mu a hovorila: Pane, pomôž mi. On jej však povedal: nie je dobré vziať, zase také prívetivé, je dobre povedal, nie je dobré vziať chlieb deťom a hodiť ho štenatám. Inak je povedal, že vy ste jak psi. Vy ste jak psi. A čo by si ty povedal, keby ti niekto takéto niečo povedal? Ty si jak taký pes a ty by si povedal: no však áno, som niekedy. Čo? No už vás vidím. Čo si to povedal? No prečo by som bol pes? Ale pozrite sa na tú ženu. Mohla byť, že čo si to povedal? Ale ona, Pane, ale aj štenatá, ktoré behajú po zemi a ani len netušia. Proste štena je mláďa, ktorá netuší ešte, či je, čo, kde je, ako je, len papa spí, kaká. Áno, šteniatko. Áno, sme takýto. Ale vieš čo, aj šteniatko má úžitok z toho, keď padne niečo zo stola. Bola pokorná, alebo nebola pokorná? Z toho, čo som doteraz hovoril. Bola pokorná. Ona sa podriadila pod neho. Podriadila sa tomu slovu. Žiadne hádanie sa, kričanie sa. Bože, áno, ale hod mi len omrvinku a hoď ju aj na zem, ja ho aj zo zeme zjem. Nepotrebujem ju na zlatom tanieri. Ja chcem to požehnanie od teba. Omrvinku pre svoju dceru chcem. A môže byť aj špinavá od blata, ale ja ho chcem, lebo je to od teba. Od teba je požehnanie. Môže byť aj na zemi. Akože musíte chápať, že tam boli kultúrne boje. Samária, Izraelci, to proste oni mali medzi sebou trenice. A stále, áno. Bola to žena, ktorá sa prihovorila k mužovi. Ďalšia vec. A on jej dal úplne iný dôvod. Nepovedal, si len žena, si len toto. A on jej dal iný dôvod. Nie je čas. Inak povedané, si mimo zmluvu ešte. Ja idem k izraelským deťom alebo k Izraelu. Tam som bol poslaný. Tam ma poslal Boh. Ona dostala požehnanie mimo svoj čas. Pohanka dostala pre pokoru, rozumieš? Pre pokoru dostala milosť a požehnanie mimo určený čas. On jej to povedal. Nie je čas, ja som poslaný tam. Nie k tebe. Ale pre pokorné srdce, ktoré mala, vedela sa pokoriť. Pane, hoď to na zem. Hoci kde dole, ja to nájdem, to tvoje požehnanie zdvihnem. Ja ale chcem ho. Pyšný človek sa protiví Bohu. Pyšný človek odchádza bez požehnania. Boh mu nič nedá, pretože nie je mu podriadený. On v skutočnosti ani nechce to, čo Boh dáva. On len tam chce byť, je mi tu tak fajn. Ale ty máš túžiť po Bohu. Po tom, čo on pre teba má. Buď tichý a pokorný. Táto žena sa pokorila a dostala to, čo mala. Mimo čas. Matúš 8.5, druhý príklad. Rímsky stotník. Aleluja. Bože.
Keď vošiel do Kafarnauma, prišiel k nemu stotník a prosil ho: Pane môj, sluha leží doma ochrnutý a hrozne sa trápi. Ježiš mu povedal: Prídem a uzdravím ho. Stotník mu na to povedal: Pane, nie som hoden. Nie som hoden. Zase je to človek, ktorý je mimo zmluvy. Nie je Izraelec. Nie je Izraelita. Človek mimo zmluvy prišiel a prosí ho. Ríman, ktorý vládol, Rímania vládli svetu, vtedy ešte mu svetu. Oni vládli. Ich štýl bol taký, že my tam nabehneme, kto bude proti, ho rozsekáme a ostatní sa musia podriadiť. Takto fungovali Rímania. Silovo, násilnícky. Takto fungovali Rímania. Ale stotník, čo nie je malá hodnosť, to nie je malá hodnosť. Prichádza k nemu a hovorí mu, už len počúvať to oslovenie. Pane. Stotník prichádza k Ježišovi a hovorí mu: Pane. Nie je to pokora. S ním nechodilo, to bola hodnosť, kde s ním nechodil jeden vojak alebo on o samote. S ním chodili proste vojaci ako stráž a ja neviem, rátam s tým, že tak 10 minimálne chodilo s ním. A on tam nabehne a hovorí: Pane, môj sluha leží ochrnutý a hrozne sa trápi. A Ježiš hovorí: Prídem, uzdravím ho. Vidíš, čo vyprodukovala pokora? Ríman príde a hovorí: Pane. Ježiš hovorí: Prídem. Ale tu máme troška iný princíp. Trošička malinký rozdiel. Hovoríme stále o podriadení a o pokore. Ale chcem ísť kúsok ďalej. Stotník mu na to povedal: Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu. Proste čo uznal, že on je skutočne pán. Ty si taký pán, že môj dom je jaskyňa. Ani tam nechod do tej mojej barabizne. Nie som hoden, aby si ty vošiel pod moju strechu. A to verím, že mal najmodernejší barák vtedy. Ale on mu hovorí: nechod do mojej jaskyne. Nie som hoden, aby si tam vôbec vošiel. Ale povedz iba slovo a môj sluha ozdravie. A teraz ide, ako to on chápe. Pozerajte, ako stotník proste chápe tomu všetkému. Veď aj ja som podriadený človek a mne sú zasa podriadení vojaci. Čím hovorí, že my sme podobní si. Pochopte to, že on Ježiša nepoznal, len sa dozvedel alebo dopočul o tom, že on je ten, ktorý dokáže uzdraviť. Prichádza k nemu a prosí ho: Pane. A potom za ďalší princíp alebo jeho pochopenie povie Ježišovi: veď aj ja. Čo inak povedané, že ty aj ja sme si veľmi podobní. Lenže ja robím rukami a mečom, ale ty vidím, že robíš duchovné veci. My sme si podobní, Ježiš. A ja som podriadený. On videl, že Ježiš je podriadený. Nevedel komu. Vedel možno, že Izraelci majú nejakého svojho boha. Tak rátal s tým, že áno, ty a ja, my sme podriadení. Ty svojmu bohu a ja mám svojho veliteľa. A keď mne povie môj veliteľ, urobím to. Ale ja mám aj vojakov, ktorí sú podriadení podo mnou. A keď im poviem, tak to urobia. Stotník sa hneď na to pasuje, že my sme si podobní. V tom, ako fungujeme. Nie je to úžasné? Ako chápal jednoduchý stotník, ktorý proste
nepozná Božie slovo, ako chápal, ako videl Ježiša, ako robí. A to sa len dozvedel, určite neštudoval 5 kníh Mojžišových naspamäť, kto by mu vydal čítať. To sa len dozvedel o Ježišovi, ktorý chodí, dobre robí, uzdravuje. Nie je to napísané v Božom slove. Pretože Boh je s ním. Skutky 10. Poznáte Ježiša, ktorý chodil, dobre robil, uzdravoval, pretože Boh bol s ním. Stotník rozoznal, že niekto je nad ním a je s ním. A on sa k nemu hneď prirovnal a hovorí, že my sme si podobní. Lebo aj ja, keď poviem mojim vojakom, urobia to. Chod tam, ide tam. Urob to, urobi to. A on videl, že on je pánom nad všetkými týmito bezbožnými duchmi, nad týmito chorobami, pretože nepočul o jedinom prípade. Počul o viacerých a viacerých druhoch chorobách. Kedy Ježiš povedal, vypadni, choď von, buď uzdravený, zmizni z neho, nevracaj sa k nemu. Horúčka, zmizni. Dotkol sa. Sú kresťania, ktorí ani neveria, že existuje v cirkvi nejaké podriadenie. Že existuje nejaký stupeň, proste, že existuje nejaká hierarchia, podriadenie sa, poddanie sa. Najhoršie je to, že ak o niečom ani nevieš, alebo inak, ak neveríš tomu, že takéto niečo je, tak sa automaticky tomu ani nepoddávaš. Ak neveríš niečo, tak to ani nerobíš. Ak niečo veríš, tak to robíš. Či? Zle hovorím. Ak veríš niečomu, že je to fakt dobre, že tento spôsob je dobrý, tak ten spôsob robíš aj sám. Ale ak ho neveríš, tak ho nebudeš robiť. Ak neveríš, že som niekomu podriadený, niekto je nado mnou a existuje určitá hierarchia aj v cirkvi, tak sa nebudeš podriadovať. Nebudeš to robiť. A to stále hovorím ešte o viere a pokore. Stále sme vo viere a pokore. Diabol bol pyšný, alebo, poviem to inak, bol ten, ktorý sa nepodriadil pod Boha, pod Božiu ruku. A nemá šancu byť zachránený, pretože jeho prirodzenosť je sa nepodriadiť. On urobil prevrat, on urobil v nebi prevrat proti Bohu a stiahol zo sebou ešte pár anielov. A oni sa postavili na odpor Bohu. Je napísané v Božom slove, že bude spútaný a na 1000 rokov zviazaný reťazami a hodený do jamy. Je to tak? Čo myslíte, že keď bude vypustený, že čo bude robiť? Presne to isté. Prečítaj si Zjavenia, posledné kapitoly. Sú tam ľudia, ktorí utrpeli ťažké rany utrpeli a tak je tam napísané, aj tak sa nepodriadili Bohu. Kto je ich pánom? Akého ducha sú? No nie je to Boží, určite. Pretože diabol je ten, ktorý vdýchol sem, alebo vypustil, proste dal sem na tento svet ducha pýchy proti Bohu. On je proti všetkému, čo je proti Bohu. Je to jeho robota. Je to jeho robota. Kde, alebo odkiaľ sa berie proste v malých deťoch
tá sila a vidí proste dospelého človeka, vidí otca alebo mamu a povie, že no choď toto a toto. Nie. Neurobím to. Nedám to. Nie. Odkiaľ sa to berie? Odkiaľ sa to berie? My ako Božie deti sme plné Božieho ducha. Ak ti Pán povie niečo, tak hovoríš, áno, Pane, máš pravdu. Je to tak? Jeho prirodzenosť, jeho prirodzenosť je v tebe, jeho duch je v tebe. Nie je v teba duch rebelie, duch pýchy. Ale tento pyšný, bezbožný duch nikdy nemôže nič od Boha dostať. Boh sa protiví pyšným. Ale pokorným dáva, povedzte to nahlas, je to zásadné slovo. Milosť je tá, ktorú dostávaš, keď si pokorný. Milosť. Milosť je to, že poznáš východisko v beznádeji. Milosť je to, kde neveriaci ani len netušia, pretože majú bezbožného ducha. Nie sú toho istého ducha ako ty. Preto sú v beznádeji, sú s nervami v keli, ale ty sa častokrát usmievaš. Alebo povieš, Pán ma z tohto vyvedie. A oni to nechápu. Oni to nechápu. Pretože si podriadený Bohu. Alebo, vieš čo, zavolám pastorovi. Alebo zavolám služobníkovi. On mi z tohto pomôže. Budeme sa modliť, pôjdeme na modlitebné. A oni nechápu toto. Rád, že si pozriem kriminálku v telke, ako keby som mal ísť niekde. Tak. Alebo hoci čo iné. Ale my sme sa poddali Bohu. Boh je našim východiskom. Boh mi dá v tejto situácii milosť. On mi udelí milosť. Milosť v tom, že ja uvidím nádej, uvidím východisko, uvidím kadiaľ ísť. Uvidím, ako ísť. Milosť. Milosť je to, čo dostávaš z pokory, pretože si sa podriadil pod Božie slovo. Je to isté. Podriadiš sa pod Božie slovo. Dať sa pod nejakú autoritu. Pod niekoho. Nie je ti lepšie byť pod Bohom, pretože On je najsilnejší. A vieš, že tú silu nepoužije proti tebe, ale za teba. Pán Ježiš bol skvelý príklad tohto. Určite to nie je ľahké, pretože je potrebné premôcť telo častokrát. Či už, aby bolo potichu, alebo aby hovorilo Božie slova, Božie myšlienky do tej situácie. Určite to chce, samozrejme, posilnenie od Pána a bude treba častokrát umlčať telesnosť. Aby si sám nepozdvihol ruky, nohy, hlas proste. My sme boli povolaní byť podobní Ježišovi. Je to tak? Máme sa mu podobať. Si povolaný byť podobný Ježišovi. Ak je on takýto, tak ak je on tichý a pokorný, cez to všetko, že nikdy nezhrešil. On je jediný na svete, on je jediný človek, ktorý sa narodil na tejto zemi, ktorý môže vyskakovať. Ja som niekto. Ale on na seba ukazuje a hovorí, buďte ako ja. A to je aký? Tichý a pokorný. Pretože vtedy vám Boh dáva milosť. On udeluje svoje požehnanie. Žalm 42:8.
To si prečítam možno ja odtiaľto. Hlbina hovorí hlbine. Ozýva sa na hukot tvojich vodopádov. Všetky tvoje príboje a vlny valia sa cezo mňa. Tento žalm, alebo tento verš mi normálne nedal pokoja dlho. Tak som ho začal troška v iných prekladoch pozerať. Nakoniec som musel ponachádzať také slovníky, čo som nevedel, že existujú. Ale sú len dva prípady, a to je tento žalm a ešte je jeden verš v Jobovi. Je to v Jobovi 40. kapitole, to nemusíš dať. Verši nepamätám z hlavy. A znamená hlbina hlbine. Niekde je napísané, že je to priepas k priepasti, ale to ešte není presný preklad. Ale tam to znamená presný doslovný preklad. V hebrejčine je to rúra k rúre. Je to o požehnaní, ktoré ide od Pána. Príboj, ktorý preteká k tebe. Job nám o tom môže hovoriť. Myslíte si, že zhruba 9 mesiacov bol Job v takom stave, akom bol? Myslíte si, že keď on volal, tak volal, že Pane, to je strašné. Ja už teda netuším ani čo. Proste, on volal k Pánovi s tým, že ho chválil. On nehovoril o Bohu, že je zlý. On hovoril k Bohu s pokorou a podriadením. Dokonca napomínal svojich super kamarátov, ktorí prišli a hovorili mu, aký je hriešný. Prívaly, príboje sa valia cezo mňa. Aj v tom, čom si a myslíš si, že ti je strašne ťažko, ale spoliehaš sa proste na Pána. Valia sa na teba prívaly a príboje milosti. Boh ti dáva milosť. Môžeš prechádzať vážne skutočnými ťažkými vecami, ale Boh ti dáva milosť. Tvoja pokora vyprodukuje to, že sa budú valiť príboje, budú tiec doslova ako rúra napojený budeš na Boha a budú ako prívaly pritekať, prívaly milosti, pokoja, všetkého toho, čo potrebuješ, budeš dostávať od Hospodina. Neprešiel by si tým, keby to tak nebolo. Sú veľmi podobné veci, ktoré sa dejú neveriacim aj veriacim, ale vieš čo, neveriaci častokrát to nedajú a skončia na psychiatrii alebo ťažkých antidepresívach. Veriaci dostáva tú milosť. To je ten, ktorý je podriadený Bohu aj v tých najťažších chvíľach, najťažších skúškach. Je podriadený, telo hovorí proste a kričalo by, ale dostáva milosť. Možno ti to nedáva teraz ešte súvis, alebo že nechápeš tomu, čo hovorím. Ale ja ti hovorím, v najťažších chvíľach vo svojho života dostávaš milosť. Inak by nefungovalo a protirečil by si verš. Všetko pôsobí na dobre tým, ktorí milujú Boha. Všetko pôsobí na dobré. To neznamená, že Boh dáva ťažké chvíle. Ja hovorím, že Boh ti dáva prejsť s nimi. Boh nedáva zlé veci na teba. Boh ti dáva prejsť s nimi. Tam ho potešuješ, keď si mu pokorný aj v najťažších veciach. Tam ho najviac potešuješ. A Boh ti udeluje milosť. Spomeň si,
na takéto chvíle. Nedal ti Boh vidieť, keď si z toho prešiel, milosť. Ja som mal druhýkrát, keď som si pripravoval, druhýkrát môžem povedať znovu to s tým Tobiasom. Prvá to bola fakt ťažká chvíľa. A Boh mi povie, žehnaj. A ja som hovoril, ja v tom nevidím zmysel, prečo by som to mal robiť. Viem, že je to napísané. Ale Boh mi dal milosť vidieť, keď som bol pokorný a poddaný jeho slovu. Takže Boh, tak ako hovorila Adrika v Žalme 133 od 2. veršu. Je to vzťa milosť, ktorá steká ako olej po tebe. Milosť steká na teba od Pána. Je to milosť, ktorú ti on udeluje. Je to jeho milosť, s ktorou prechádzaš týmto celým životom. A hovorím ti, buď podriadený, buď pokorný. Prejdeš a nezlyháš. Amen.